prijali medzi nás tuto do Humeného pozvanie aj naši kamaráti, klienti z domova sociálnych služieb, z Poľska, zo Sanoku. Sú to veľmi milí, veľmi vitálni a naozaj veľmi slušní ľudia, ktorých vystúpenie je vždy veľkým prekvapením a určite vás poteší aj vystúpenie, v ktorom odznejú piesne Africká, Zober si ma na ruky a Spev je moje povolanie. Sama som zvedavá, čo všetko nám naši priatelia z Poľska dnes pripravili.
Našim priateľom, klientom z DSS, Sanok, kamaráti z Poľska, ktorí opäť prišli a myslím, že ich vystúpenie bolo opäť raz jedno z tých lepších, najlepších, úžasných. Prosto naši poľskí kamaráti opäť raz nesklamali a určite nesklame ani ďalšie umelecké číslo, o ktoré sa postarajú dve sympatické sestry z Nezamyslíc z Čiech. Dovolte mi predstaviť a na javisko pozvať, zároveň za vášho potlesku privítať sympatické slečny Evku a Klárku Novotné. Keďže tu už boli, sú už troška ostrieľané, tak ja sa im môžem aj niečo opýtať. Blondínka je Evka, brunetka je Klárka, dobre si to pamätám. Povedzte mi, ako sa vám páči tu u nás v Humennom. Tak moc nám privíti, opravdu. Je to tady moc pěkné a všichni lidi, i organizátoři jsou příjemní, takže atmosféra je skvělá. Tak to sa veľmi tešíme. Čo nám dnes zaspievate? Zaspívame písničku We Are Young od zpěváka Fan. Tak to sme všetci zvedaví. Evka, Klárka, Novotné, Nezamyslice, Česká republika. Budú nám krásne spievať. Nech sa páči. My friends are in the bathroom getting high, they're here first day. Whenever she's waiting for me, just across the bar. My sister's been taking bars, sunglasses, asking about the sky. I know I get good, not good. I know you're trying to forget, but between the drinks and some things to hold, my apologies, you know. I'm trying hard to take it back, sorry by the time. Dark loses in the feel of falling down. I carry you home tonight. We are young, so instead to wanna cry young, let's try young and try tonight.
ďalší vstup, ďalšie vystúpenie a to bude patriť špeciálnej základnej škole na ulici Třebíckej v Humennom. Títo totižto tvoria základ ZPMP Krtkovčatá. Pravidelne na koncertoch účinkujú aj za svoje zariadenia. 7. a 8. novembra vystupovali za ZPMP Krtkovčatá na benefičnom koncerte Patříme k sobě v Nezamysliciach v Česku, kde sa predstavili so spevácko-tanečným blokom Bosk šťastia. A práve Bosk šťastia pošlú prostredníctvom tanca a spevu aj vám, milí diváci. Choreografia tanca doktorka Helena Olekšáková, špeciálna základná škola na ulici Třebíckej v Humennom. To sú oni, nech sa páči. Keď som sa túla mesickou pápou, mesiac mi svietil striebornou lampou. Nad hlavou mal som hviezdičky vedé, myšlienky drahá boli pri tebe. Nad hlavou mal som hviezdičky vedé, myšlienky drahá boli pri tebe. Aj, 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 nech si to
chcela ísť do hudby, ale pôjdem aj bez. Totiž to ako každý rok aj tentokrát vám zaspievam jednu z piesní, ktoré sú pre mňa nejakým spôsobom významné a ste mali možnosť byť tu aj minulý rok, tak ste ma videli spievať v amplaktovom zložení s mojou kapelou a dnes vám zaspievam moju asi najobľúbenejšiu pesničku z debutového CDčka Tebe a mne je to pesnička Najkrajšie ráno. A je to pesnička pre všetkých ľudí, ktorí veria v pravú lásku, v pravé city, ktorí si už to najkrajšie ráno pred Bohom, alebo možno aj na úrade povedali, ktorí stále veria v to, že to pozitívne v nás víťazí. Najkrajšie ráno. Na ktorej mám tu časť účinkovať a je to práve tento koncert Sme iní, nie horší. No a to, že sú určite oveľa lepšie, ako by sa možno na prvý pohľad zdalo, nám dokážu o chvíľku aj deti z Centra sociálnych služieb Garden Humenné. Je to bývalý domov sociálnych služieb Podskalka a sú tu už stálicou na týchto koncertoch.
Práve klienti a pracovníci tohto CSS Garden boli zakladateľmi ZPMP Krtkovčatá. Ich vystúpenia tradujeme už od roku 1997. Vždy boli jedineční a vždy vedeli svojimi spevmi a tancami vytvoriť naozaj veľmi vrelú a neopísateľnú atmosféru v hľadisku. Verím, že aj to sa dnes udeje a že nám všetkým pookrajú srdiečka pri sledovaní aj tých najmenších. No a čo si pre nás pripravili? Najmenšie detičky CSS Garden sa pohrajú s pani vychovávateľkou Ivetkou so svojimi medvedíkmi. Paťka Škopová nám zaspieva ľudovú pieseň a tínežerky sa nám predstavia mixom tancov. Nech sa páči, CSS Garden. Dobrý večer, na dobrú noc. Macko z plíšu spieva vám, volajú ma Macko uško, lebo smiešné uško mám. Huncúcom a rád sa hrám, s humorom efekt sa púšťa, všetky deti rád ja mám. To je heslo Macka uška. Mesiac svieti, rozlúčte sa s Mackom, dobrú noc vám, deti. Yeah.
Columbia.